Je tu ďalší fenomén sveta, fenomén internetu, fenomén menom PIŠ, čiže séria Príroda, inteligencia, šach. V tejto sérii sa už dlhšie venujem iba šachu, pretože začala ligová sezóna, no a chcem niečo uhrať, takže stlačím štart. Som čierny, mám dve veže, dve ľahké figúry. Súper má dve veže, dve ľahké figúry. Visí mi dáma. Súperovi nevisí nič. Všetko má pokryté. Takže s tou dámou treba niečo urobiť. Alebo zaútočiť na kráľa a potom netreba s dámou robiť nič. Núka sa mi tu vidlička. Jazdec na E1. Vidlička na kráľa a na dámu. Ak čierny tým kráľom ustupí, prichádza o dámu. Ak sa rozhodne mi tú väžu zjať, tak príde o dámu. Takže ide tu vlastne o odlákanie. Odlákam väžu od jej obrannej úlohy, ktorou je krytie dámy. No a tú dámu potom získam. Takže jazdec na E1. Nemal by s tým byť žiadny problém. A veža bola odlákaná a mám dámu. 1613, môj rekord. Pozrieme si na chyby. Tu som si neuvedomil, že keď všetko vymením na poli F1, tak môžem si postaviť dámu. Nemusím brať toho jazdca. To bola prvá úloha, ktorú som nedokázal dopočítať. Chyba číslo 2. Tu som úplne blbol. Dokonca som chcel vyhodiť vlastnú figuru. A pritom riešenie je primitívne. Visia mi dve figúry. Strelec a jazdec. Ja utočím čiernemu na jazdca. No a týmto ťahom si pokriem toho vysiaceho strelca, zautočím súčasne na kráľa, takže nič mi nebráni, aby som vzal jazdca. Chyba číslo 3. Toto bol pekný problém. Som v podstate rád, že si to môžem zopakovať. Tak môžem si dovoliť tento ťah, veža na E8, pretože nasleduje tento pekný ťah, strelec na C6. A teraz si môžem postaviť dámu. Keby mi čierny toho strelca nevzal a niekde by ustúpil, tak si postavím dámu aj tak a navyše nezíska ani strelca. To bola chyba číslo 3. A mám tu ešte chybu číslo 4. Tu som čierny. A keby som si pozrel, aké sú ústupové polia pre kráľa, tak sú iba tieto 3. A keď si zoberiem ten štvorec 3x3, v tom štvorci 3x3, tieto dve polia sú obsadené, takže keby som dostal dámu na G1, tak je to mat. A tú dámu tam môžem dostať vďaka tomu, že hrozím matom a utočím aj na väžu. No takže mat. No, je to naskôr ešte šach, takže musím tú väžu vziať. Chyby boli, myslím, že všetky. 4, dobre. Môžem sa vrátiť späť. Úloha číslo 2.
Mám čas asi pol hodinu. Som čierny. Mám dve veže a dve ľahké figúry. Super, má dve veže, dve ľahké figúry. Nevisí mi žiadna figura. Superovi visí veža. A teraz je otázka, či mám tú vežu vziať alebo zahrať niečo iné. Tak čo by sa stalo, keby som tú vežu zobral? Takže strelec na D3. Mohol by som dostať ťah veža na G4. A táto dáma bude v absolútnej väzbe. Takže získal by som vežu. Stratil by som dámu, ale získal by som ďalšiu vežu. Tak len ešte, či nestratím aj toho strelca, to treba prepočítať. Takže keby som zobral strelec na D3 a prišlo by veža na G4, tak by som tú vežu mohol zobrať. Dámov, bielý by ma zobral jazdcom. Aby som mohol tým strelcom utiecť. Takže mal by som za dve veže da... No, mal by som dve veže a stratil by som dámu. To je len jeden bod a už som mal nejakú úlohu, ktorú som neúspešne vyriešil, kde som tiež chcel získať dva veže za dámu a nebolo to dobré. Ten král nie je nejako v bezpečí. Či by som to nejako mohol využiť. A najskôr ešte dôkladne preskúmam ten prvý variant. Strelec na D3. Veža na G4. Tu dámu už nemám ako zachrániť. Ale ja by som mohol zahrať ešte aj ťah. Veža na E3. A získal by som ďalšiu figuru. Aj keby som o tú dámu prišiel, tak už by som mal za dámu 3 figúry. Čo by mohlo byť celkom dosť, takže ma celkom láka to branie tej veže. Bielý ju hneď nemôže zobrať, pretože je krytá dámou. No ešte by mohol dať bielý šach jazdcom len. To by som tým kráľom niekde ustúpil. No a bielý by tú dámu ani nezískal. Myslím, že si môžem dovoliť tú dámu vziať, tú vežu vziať. Nejaký ešte ďalší medzišach tu nevidím. Tento strelec sa nezapojí do hry. Dáma je troška vytlačená na dámske krídlo. Nemám to všetko prepočítané, ale láka ma to. Strelec na D3. Dobre, tento ťah som čakal. Teraz by malo prísť veža na E3. Získavam figuru číslo 2. Po veži aj jazdca. No a keď mi zoberie dámu, tak získam ešte aj vežu. Takže veža na E3. Myslím, že ten ťah by mal byť v poriadku.
Teraz mám šach, takže zoberiem tú väžu kráľom. Keby som ho zobral so strelcom, prídem o väžu. A po ťahu kráľ na G6 mi nehrozí žiadny šach. No, mohol by bielý zahrať väža na E, nie väža, už to zase začína strelec na E4. No, to by bol trochu problém, pretože okrem toho šachu by to bol aj útok na tohto strelca. Tak keď zoberiem tú väžu, tak budem mať dve väže a dve ľahké figúry, čo je 16 bodov. Čierny bude mať 9 plus 3, 12. No ale potom... Čo zahrať po tom ťahu? By som prišiel od toho strelca to. Keby som to zobral so strelcom, tak mi zostane väža a dve ľahké figúry. To je málo, 11. Super by mal 12, takže so strelcom to vzať jednoducho nemôžem. Nejaký medziťah nie je možný, mám šach, takže musím to vziať. No, ešte by ma zaujímalo, čo sa stane po tom ťahu strelec na E4. Ak to niekto komentoval, je tu pomerne veľa komentárov. Na konci, ak bielý zahrá strelec na F1. No, ja som počítal strelec na E4. Ak by zahral strelec na F1, čierny zahrá C4. No, lepší ťah je tento. Strelec na E4. No síce ani nie, aby som mohol toho strelca zobrať väžou. Prídem o strelca, ale to len výmena materiálu. Takže tu som už opäť začal blbnúť. Takže je to všetko v poriadku. Úloha číslo 3. Som bielý, mám dve ľahké figúry a dve veže. Super má vežu a ľahkú figúru, takže prehráva v tomto ohľade o vežu a o ľahkú figúru, ale namiesto toho má dámu, takže koniec koncov som na tom horší ja. Pretože 10 plus 6 je 16 a 9 plus 5 je 14 plus 3 je 17. O jeden bod. Takže táto väža mi možno, že aj tú dámu vzala, áno. Tá väža visí. Keby som mu jednoducho vzal, tak už som na tom lepšie, len mne visí strelec na D4. Tak keby som získal väžu a prišiel o strelca, tak to ako získavam kvalitu. Ja by som mal 10-13 bodov a super by mal 12. A prišiel by ešte aj asi o toho pešiaka, ktorý mi zoberie toho strelca. Tak kvalita plus pešiak, to by nám mohlo stačiť. Nejaký šach tu nehrozí. Stĺpec, ak bude kryť aj naďalej tá väža. Myslím, že to môžem zjať. Získavam kvalitu plus pešiaka. Medziťah. Pešiak E3, zoberiem ho. Nevidím tu nič. Nie.
Je. Ja som to mohol kľudne zobrať strelcom. Ja vždy počítam s komplikovanou úlohou a pritom často je to úplne jednoduché. No, musím si dávať pozor na tieto. Vždy musím počítať s tým, že môže to byť úplne jednoduché školkárske riešenie. Ja som hneď nastavený hľadať komplikované riešenia a často sa mi to nevyplatí. Stále som v pluse, ale už len 0,6. Takže úloha číslo 4. Som čierny, mám väžu a jazdca. Super, má väžu a jazdca. Sme vyrovnaní. Nevisí mi žiadna figura. Ten strelec je krytý aj väžou, aj kráľom. Súperovi tiež nevisí žiadna figura. Mohol by som získať pešiaka. Po výmene jazdec na C3, B na C3, väža na C3. Takže prišiel by som zase od tohto pešiaka. Tak treba zistiť, čo bude podstatné v tejto pozícii. Nejaké jednoduché riešenie to zatiaľ nevidím. To však neznamená, že tu nie je. Nejako sa pokúsiť využiť tohto pešiaka, prípadne pohroziť prechodom do dámy. No a to by naozaj malo začínať tým ťahom jazdec na C3. Ak mi biely toho jazdca zoberie, tak nemusím ja zobrať toho pešiaka, ale postúpiť tým pešiakom B2. Takže jazdec na C3. Ak nechce biely prísť o figuru, tak ma bude musieť zobrať. Postúpim dopredu a ten jazdec, ktorý bude na C3, bude kontrolovať aj pole premeny, takže malo by to byť toto jednoduché riešenie. Musím sa riadiť tým, najskôr hľadať jednoduché riešenia, aby som sa nedopúšťal takých kolosálnych chýb ako v úlohe predtým, takže beriem toho, ja sa nevidím tam nejaký možný medziťah. Biely mi toho pešiaka nemôže zobrať, pretože ten jazdec je ozaj skvelý. Z pola C3 jednak kryje toho pešiaka a jednak ovláda pole premeny. Takže jazdec na C3. A navyše to je ešte aj šach. Tak toto som bol presvedčený, že to bude správne. Ako by mi mohol čierny zabrániť. Veže na C3 je tiež dobrý ťah. No. Keď ma biely zoberie, potom mu dám šach, ale zdá sa mi to byť komplikovanejšie ako to moje. Takže najskôr si musím uvedomiť, čom bola vlastne chyba pri tom ťahu jazdec na C3. Takže ak by som to zahral, on ma zoberie pešiakom tento plán a že by tento a tu som zase niečo doblbol. Ja som stále počítal, že tu bude mať toho jazdca. Keby ma teda nezobral. No zas. Jajaj.
Takže skončil som pri B2 šach, zaútočím na vežu a takto je ten pešiak zastavený. A ja som nejako tam opäť doblbol, že keď mi to zoberie, môžem postúpiť. A som stále počítal, že tu mám jasca na C3 na T. To je predstavivosť geniálna. Takže po veža na C3 nemôže tá veža ísť na B4, mám tu stále jasca. Takže keby teraz bielý zahral toto, tak nemôže byť to veža na B4. No, táto úloha mala byť vyriešená, ale opäť nepochopiteľný skrat. Takže pokračujeme ďalej. Musím sa dostať do zelených čísel. Treba byť pozornejší. Poučná chyba. Takže som čierny. Mám dámu a jasca. Super, má dámu a strelca. Materiál je vyrovnaný. Nevisí mi žiadna figura. Ale táto dvojica, dáma strelec pri mojom kráľovi, vyzerá hrozivo. Ja na superovo kráľa nemám ako zaútočiť, takže to bude niečo s touto dvojicou. No, hrozí odskok toho strelca. Našťastie moje figúry sú na čiernych poliach, takže zisk nejakého veľkého materiálu tu nie je. No a tento strelec v podstate visí. Zobral mi obyčajného pešiaka. Tak bielý tu s niečím počítal a pravdepodobne sa prepočítal. Takže keby som ja toho strelca vzal, tak mi hrozí mat z pola E7. Z pola E3. E5 to nie je možné, mám tu dámu. A iný šach nie je možný. Takže zoberiem pešiaka, F na G6. Šach, dáma na E7. Ustúpim kráľ na H6. Dáma na F8. Jediný ústup je na H7 no jediný ústup to je. Tak ešte raz, F na G6, dáma na E7, kráľ na H6, šach, dáma na F8. Tu mám tých dvoch vlastných pešiakov. Únik cez pole D5 nie je možné, takže nie je možný, tak musím ísť kráľ na H7. A tu by som mal večný šach, tak s tým asi počítal bielý, preto to zahral. Takže toho strelca vyzerá to tak, že mu nemôžem zobrať. No a potom šachu dáma na E7 mám ešte nejaký iný ústup, ktorý mi to branie nejako opravňoval. Takže F na G6, dáma na E7. A keby som šiel na G8. Šach opäť spola E8. No a pred tými šachmi nejako neujdem.
Tak dúfam, že nie som aj tento raz slepý a že tam ten únik pred tými šachmi naozaj nie je nejako dobraný. Po braní toho strelca tie moje figúry nemôžem zapojiť. Tak čo mám zahrať? Tá dáma môže a má tu dosť, má nejaké únikové polia. No ja šach nemám ako dať. Keby som zahral F6, pešiak F6. Útočím na dámu. Tak biely by mohol tým strelcom niekde ujsť. Keby chcel útočiť, tak dajme tomu strelec na E8. Teraz čo by som zahral ja? Po F6, strelec na E8. Mám šach. Mohol by som ísť k tomu strelcovi. Strelec na kráľ na F8. Tak teraz už by mal biely napadnutého aj strelca kráľom a aj dámu pešiakom. Mohol by mi dať nejaký ďalší šach. Mohol by spola H6. Ja by som mu zobral toho strelca. No hádam by som nejako tu s tým kráľom potom ušiel. Je tu niečo lepšie ako F6. Nejako pomôcť tomu kráľovi. Jazdec na F5. To by som poskytol bielému strelcovi terč. Takže ten F6 a chyba číslo 3. Čo keď niekde s tým strelcom jednoducho ustúpi. No a nemôže, že ak keď tým strelcom ustúpi, tak šach mi dáva dáma a ja tú dámu zoberiem. Bože. Takéto základné úvahy. Tak keď zahrám F6, tak mu utočím na dámu a keď tým strelcom moci kde odíde, tak ja mu tú dámu jednoducho zoberiem. No a keď odíde s dámou, tak možno, že si môžem dovoliť aj vziať toho strelca. Tým pokryjem aj toho pešiaka, ktorý už je tak krytý. Takže F6 nie. No a teraz beriem jednoducho strelca. Nejaký šach mi nehrozí. Toto bola najväčšia taktika, ako som kedy vyriešil najväčšie kliko 1670. Neuveriteľné. Ale nie som vôbec spokojný. Hľadám všade komplikácie a pritom je to často úplne jednoduché. V tomto leveli, v tejto lekcii nemala byť žiadna chyba.
Som v pluse, ale stále je to málo. Chcem aspoň na 1613. Takže ďalšia úloha. Dve čierne veže mám. Som čierny teda. Dve ťažké figúry. Strelec, dáma. Super. Dve ťažké figúry. Dve ľahké figúry. A dáma. To znamená, že prehrávam o ľahkú figúru. Nevisí mi žiadna figura. Superovi tiež nič nevisí. Všetko má pokryť. Sice visí táto väža na A1. To asi bol aj zmysel mojho. Predpokladám, no určite to bol predchádzajúci ťah, lebo je to šach. Tak asi som chcel získať tú väžu. Tak keď hľadám jednoduché riešenia, tak dáma na A1 je tým jednoduchým riešením, po ktorom budem mať dve väže a strelca a super budem mať väžu a dve ľahké figury. Takže budem vyhrávať o kvalitu. Otázka je len, či tu nie je niečo viac a či mi niečo nehrozí. Takže tento král, nejaký šach by som mohol dať, ale zoberiem a väžou. No, to by ma asi nezobral, aby neprišiel o kvalitu. Tak keby som skúsil strelec na E3. Získať ďalšiu kvalitu. Strelec na E3, tak by mohol ustúpiť na tieto tri polia. Strelec na E3 a ďalej mu už ničím nehrozím. Takže vyzerá to naozaj na to branie tej veže na A1. Nevidím tu nejakú hrozbu za bieleho. Dáma na A1, keby zahral veže na A1, že mi tu dámu chce chytiť, ešte môžem zobrať toho pešiaka na B2, pretože tu mám aj strelca. Takže chytiť tú dámu by mi nemal. Sice zoberiem dáma na A1 a čo keby on niekde, keby si to chcel pripravovať, tak mu jednoducho obziknem. Myslím, že si to môžem dovoliť. Dáma na A1. Dobre. Aj očakávaný ťah. No a mala by prísť aj moja očakávaná odpoveď. Dáma na B2. Keď získavam pešiaka, výmena dám mi nevadí. Vyhrávam o kvalitu. Takže dáma na B2 a je to so šachom. Takže tá výmena dám sa dá očakávať. Nejaký medziťah tu nevidím. No a beriem dámu. Aké je to jednoduché, keď hľadáme najskôr jednoduché riešenia. Tak mám rekord. Napriek šialeným mojim úvahám musím to hrať tak, že ako začínam, to je dobre, že hľadám visiace figúry, že si počítam materiál a potom jednoduché riešenie naskôr. A až keď to nepôjde, až potom hľadať tie komplikované veci, ktoré ma na šachu tak veľmi bavia. Je čas vypariť sa.